čo vám chcem poprať šťastné a veselé a šťastný nový rok, ľudia, užite si to naplno. Na zdravie! Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska tu po strašne dlhej dobe máme Brawl Stars a som tu s mojím bratom. Takže čau ľudia, ja som vrálite aj smažené vajíčko, takže dajte mi odber. Let's go! Takže dáme si teda duo a poďme teda hrať. Ja si dám len iného brawlera, niekoho, ktorého mám fakt na milimetroch, lebo Aďo, smažené vajíčko, jakoby, smažené vajíčko na YouTube, dajte mu odber, tak hrá poprvýkrát. Nehrám poprvýkrát, Ale áno, má nový účet, tak. Lebo si nespravil Supercell. Jo, ono ti to bude dávať na YouTube. Jo, lebo Aďo má iPhone. mala obrazovka. Jo, lebo Aďo má ešte ten iPhone, taký starší. Jo, zavolal som tam jedného chill, čo som. Jo, on ťa zabil, ale ja som zabil jeho. Za tú dobu, čo som nenatáčal, tak som hral tak 4-krát. Takže nahral som hodne, ale 3, 2, 1, už som tu. Aďo na to si, tak ja ti to zborám. Jo, to máme 2 powerpointy. No, ty máš 2 powerpointy, ja mám 7. Však lebo ty si chcípil. Tam je človek. No. Ty, Dobre som ho zabil, ne? už 7 tiež. Ja mám 12. Jo, teraz toho posledného treba nájsť. Ja mám trochu divné meno. A tam je Nick, ne, jak sa volá? Ems. Ja mám povedzme meno a mám trochu divné meno. X, tentáci. Ostatní. Jaké 2 versus 2? Ne, 2 z 2. Choď tam potom. Po tom druhom. To nebola šanca. Na mňa tam išli traja. Tak daj play again ešte raz. Vždycky tam sme prehrali. Druhý. To tretí sa všetko dobré. Tretí sa všetko, alebo to bol tretí, jo, neviem. Neviem, koľko to bolo. No reálne, ja keby som mal týmto stratu kameň. Pomôž mi! Jasné. To ja som ho zabil. Čo sa smeješ? Pomôž mi aj s touto medvedicou. Fajne, co si zabil. Ty zabil. Zabila tam. Máš Shelly. Počkaj, ale zase tu som videl nejaké strely. Mlátička. Kľud, ja som silný. Dajte mi ju Shelly. Skúsim mať. 3, 2, 1, už som spal. Nejsi. Dovidenia. Ja som mohol Jop, kámo, nemohol. Tak budeš teammateovať, keď nemusíš. Proti komu, boha? Vyhral som. Teda vyhrali sme. Ok, už nedávaj play, už ma to sere. Plus 22 trofej. Vyberiem si teda postavu. Myslíš toho z luka? Toho komára? Neviem, Angelo? To je chlap? A ja potom mi ho ukážeš. Ale je možné, že ho mám. Angela mám určite. Ok, táto brawlerka, vôbec ju nemám vylepšenú, podľa mňa. Ne, mám ju na 8 túto brawlerku.
mám brawlerov. Čo? To je Angelo, ty ho máš? A ľudia, na budúce bude hra aj s mojím ďalším kamarádom alebo kamarádmi. Není tu niekde secret? Tu vzadu? My? The fuck he? Hi. Ordery. To stáš. Nahlas rozprávaj, ja nemám mikrofón. Tak nahlas zazné. Teraz ja rozprávam potichu. OK ľudia, takže chcem, aby ste len vedeli, že proste budú vychádzať už viacej a častejšie videá, alebo iba z Brawl Starsu, unboxingy, napríklad už mám natočený unboxing môjho nového dronu, ktorý vydám zajtra a takže tak, možno už je vydaný, možno ne, keď to vidíte, ja neviem. Ja ani neviem, kedy sa vydá toto video. Proste, som úplne v Chile. Ja to prvé musím aj tak zostrihať. Ja už proste, typek, žohnal som si na to nejaký program a už viem aj strihať. Sakra, som skapal len kvôli dvom postavám. Videl som, vole, ešte jedno také slovo a prísam, že ja dodrbem. Nemám čas na hádky, vole, kvôli hre. Pri mobilnej. Vole, ne. To by som vedela. Ne! Si tam? Tak vypadni odtiaľ! Ty si jaký debil. OK, takže tuto by sme to asi mohli ukončiť, ľudia. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto konečne po dlhej dobe video páčilo. Alebo mne dokonca super áno. Podľa mňa, lebo toto video je veľmi dobré. Ja sa s vami môžem len rozlúčiť. Češte sa na unboxing videa dronu a nezabúdajte na viacej videí z Brawl Starsu. Ahojte ľudia!